Proti zrušeniu vojenskej leteckej nemocnice v Košiciach na Hlavnej ulici protestovali nespokojní občania z celého východu Slovenska. Petíciu za zachovanie zdravotníckeho zariadenia v pôvodnej podobe podpísalo už viac ako 13 000 občanov. Zmenu vládneho rozhodnutia však doteraz nedosiahli. Vláda predčasom rozhodla o presune nemocnice z rezortu obrany pod ministerstvo zdravotníctva. To následne rozhodol, že zariadenie zruší a do uvoľnených priestorov presťahuje detskú nemocnicu. Podľa občanov tento nesystémový krok zaváňa nekalým záujmom o lukratívnu budovu v centre mesta. Prečo sa má zrušiť najlepšia a nezadlžená nemocnica? Hanba Smeru. Ako je možné, že túto nemocnicu budú rušiť, lebo nie je žiaden dôvod. Je rozhodnuté na valnom zhromaždení a lôžková časť bude presunutá do fakultnej nemocnice Louisa Pasteur od 1.1. Protestovať pred vedeckú knižnicu prišli aj ľudia zo vzdialenejších miest. Rozhorčenie niektorých sa dokonca podpísalo na zhoršenie ich zdravotného stavu a priamo na námestí museli zasahovať prítomní zdravotníci, ale aj privolaná záchranka. Pán Paška, pán Raši, to sú všetko východniari, ktorí sa akosi macovsky stavajú k východoslovenskému regiónu. Tu našich pacientov vyhodí doslovne na ulicu ku kontajnerom. Sme od 3. septembra ohlasovaní u pána ministra. Do dneska sme nedostali odpoveď. O petícii čítam z médií, žiadnu som na ministerstvo nedostal. Klienti vojenskej nemocnice doteraz petíciou nepochodili u ministra zdravotníctva, predsedu VUC ani predsedu parlamentu a tak sa s nádejou obracajú na prezidenta republiky. Ľubomír Hlocký, Teatry.